Napríklad mi tu chýba nemocnica, určite. Ale inak ja som spokojná s týmto mestom. Tak ako otázka zdravotníctva je veľmi vážna vec, ale neviem, či je vôbec priestor, lebo veľmi vážna vec asi preto, že sa z toho stal skutočne veľký biznis. Všetci veľmi dobre vieme a vieme, kto sú prevádzkovateľi akých nemocníc. Takže my už do tohto biznisu by sme sa veľmi ťažko dostali. Takže nevidím tam vôbec priestor, aby tu mohla byť nemocnica, pretože jediná spádová je Žiarina nad Hronom. A tam je tiež prevádzkovateľ, určitá firma, ktorá pôsobí v oblasti zdravotníctva. A môj osobný názor je, že táto nemocnica by sa mala zlepšovať v týchto službách a rozširovať svoje služby a skvalitňovať svoje služby, pretože už ďalší priestor na tie finančné toky z tých zdravotných poisťovní určite nie je. Určite nie je, takže jedine, že by sme boli aj samoplatcami tých výkonov, ktoré by tam boli. Proste dneska dojsť predstave, ale keď budeme seriózne o tom uvažovať, že dostať sa do toho systému zdravotníckeho a mať alokované zdroje na tie výkony z verejných zdrojov, pretože tam najväčší biznis je s verejnými zdrojmi, to si treba priznať, tak ako to je jednoducho nepredstaviteľné. Ten priestor je tam vyplnený. Akou kvalitou je vyplnený, to, že hovorím, že by sa tie služby mali zlepšovať, to je teda ako veľmi vážna téma, pretože ja si myslím, že to zdravotníctvo nejde na Slovensku dobrým smerom, ale pokiaľ je tam už priveľa privátneho kapitálu, je otázka, že či ten štát vie zvrátiť tento vývoj. No, ale to už je na dlhšiu tému. Dobre, prejdeme možno do takej reálnejšej roviny, čo sa týka samozrejme mesta. Čo mesto a zdravotné služby, ktoré teraz nejak podporuje, treba, keby sme to takto nazvali, bude sa rozširovať či už počet, alebo služby, alebo možno priestory, vybavenosť. A na ostatnom zastupiteľstve ešte pre divákov treba povedať, že aj keď to priamo nesúvisí so zdravotníctvom, ale je to nejaká si možno vybavenosť toho, že idete pred zdravotným strediskom vybudovávať nejaké parkovacie miesta, ktorých je tam nedostatok, kvázi skupovať nejaké pozemky alebo zlučovať pozemky a podobne. Čiže v tomto zmysle, čo by ste teda možno aj odkázali, že tej slečne pani? No, je problém rozširovanie takýchto služieb, lebo znovu, ako každý ten pán doktor, ktorý možno špecialista alebo nejaký vyšší stupeň takéto zdravotné starostlivosti, on sem veľmi rád príde, keď mu pán primátor povie, že určite vám vybavím zazmluvnenie zdravotných poisťovní, teda najsilnejších, lebo ako nepríde sem len tak zadarmo a chce mať tie úkony zabezpečenie, že mu budú uhrádzané. A toto nie je skutočne v silách žiadneho primátora na Slovensku, pretože to si riadia absolútne nezávislé zdravotné poisťovne. Takže tu priestor nejak veľký nevidím, ale máme ešte jednu takú požiadavku na špecialistu do Žarnovice, zatiaľ nebudem o tom nejak hovoriť, aby to niekto nebral hneď za bernú mincu, že som to slúbil a povedal v panoráme a nakoniec pán doktor sa nedohodne, pretože tiež on so svojím zamestnávateľom musí tieto veci predebatovať. Je to tiež druh špecialistu, ktorý zrejme by mal, myslím si, svoje opodstatnenie tu v Žarnovici, ale zatiaľ je to ako predčasné o tom hovoriť. A no a čo sa týka samotného toho zdravotného strediska, tak tie služby, pomaly sa tam snažíme zlepšovať, tak v rámci možností, teraz sa tam riešili vyšetrovňa pre imobilných, tak aby tí ľudia, ktorí už majú fakt pohybové problémy, mohli byť vyšetrení v tej vyšetrovni, nemuseli chodiť po schodišťach a podobne. A samozrejme, že aj ten doprovod takýchto ľudí to bude mať oveľa jednoduchšie. S tým, že pokiaľ sme už tieto veci vyriešili, aj samotné to stredisko, ako samotná budova už sa dostalo do takého stavu, že to spĺňa také bežné štandardy aj pre tých ambulujúcich lekárov tam, pretože tiež to nemali jednoduché za tých bývalých podmienok. A vyriešili sme tam už
z minulosti strašne komplikované kanalizačné prepojenia, kde pomaly nikto nevedel, kam nejaká rúra vedie a zase, keď na nejakú sa narazilo, tak nikto nevedel, skadiaľ vedie nejaká prípojka k nej. Už je to vyriešené, je to prekopané na hlavný kanalizačný zberač. To znamená, že budova zhruba by mohla chvíľku splňať nejaké tie požiadavky na takéto zdravotné stredisko. Kanalizačný systém už máme vyriešený. Teraz sme sa dohodli na zastupiteľstvo, teda zastupiteľstvo schválilo to, na čo sme my už dlhšie, teda aspoň ja osobne sa snažil tými vlastníkmi pozemkov tam dohodnúť, aby sme teda už aj celkové ten areál upravili. Takže teraz, pokiaľ geodeticky sa zamerajú výmery tých zámen pozemkov, budeme vedieť, koľko nám tam vydá priestoru na riešenie, či už pre ten zdravotnícky personál, ktorý tam chodí, pre zdravotnícke firmy, služby, záchrannú službu, ten priestor, kde budú mať vyčlené stabilné miesto pre parkovanie pre imobilných a čo zostane nejaká zelenia. Samozrejme, že potom nakoniec sa bude ešte riešiť aj celkové oplotenie toho zdravotného strediska, už aby sme sa k tomu nemuseli vracať a snáď to chvíľku vydrží. Samozrejme, že sa to bude musieť udržiavať, lebo my už s týmto máme v meste dosť veľký problém, že čím ďalej tým viacej nám ide peňazí na údržbu toho, čo sme vybudovali, pretože ten majetok vo vlastníctve mesta, pokiaľ som tu ja, tak sa už zdvojnásobil a viete, keď to máte ako, keď máte jeden dom, tak oveľa menej vás stojí, ako keď už vlastníte dva domy, celkové prevádzka údržba, takže aj v tomto smere už budeme musieť uvažovať, že kam ďalej s tými investíciami, pretože ten priestor potom, aby nemá význam, aby ste niečo vybudovali a za 5 rokov sa to zničí, keď tomu nebudete zabezpečovať nejakú stabilnú údržbu a prevádzku, takže tiež si budeme musieť nastavovať do budúcna v rozpočte určité nemenné výdavky, a ktoré sa bohužiaľ stále zvyšujú a uberajú vám z toho, čo by ste mohli nové investovať. Takže robíme s takým rozpočtom, ako máme. Takže to zdravotné stredisko, keby sme tento rok takto upravili, budem veľmi rád. Samozrejme neviem, čo nám povie projektant a samozrejme neviem, čo nám povie rozpočet v tom zdravotnom stredisku, či sa zmestíme v tomto roku, ale veľmi rád by som bol, aby sme to už uzavreli, pretože to je asi trojročná záležitosť, ako sme sa pustili do toho, alebo 4, už to aj nepamätám. Ale by sme to chceli dotiahnuť.